Keď ste sa chceli pred pár rokmi ako automobilka odlíšiť, jednoducho ste predstavili SUV. Ľudia si ich za to obdobie obľúbili a dokonca minulý rok takmer každé druhé predané auto bolo práve s touto karosériou. Čo z toho vyplýva? Že dnes už nie je také ľahké zaujať ako kedysi. Už nestačí len priniesť auto s vyššie položenou karosériou a máte vyhraté. Ako hovoria politici, treba konať. A s týmto prvoplánovým vtipom už viete, že vedľa mňa stojí nový Hyundai Kona. Vitajte pri sledovaní. Hyundai Kona nie je žiadnym nováčikom. Na trh prišiel v roku 2017, kedy sa s SUVčkami roztrhlo vrece. Meno Kona odkazuje na cestovateľského ducha a označuje turistické miesto na Havaji. Akurát v Portugalsku ho predávajú ako Kauai. Prečo? No, to si zistite sami. Ja sa zatiaľ budem potmehúcky usmievať. Nová Kona bola predstavená minulý rok v zime a prináša dve veľké zmeny. Poprvé, oproti predchodcovi je výrazne väčšia. A po druhé, bola vyvíjana prioritne ako elektromobil. Čo to znamená v praxi, uvidíte najlepšie v interiéri. Teraz poďme na tie rozmery. To, že Kona stojí veľkostne medzi Bayonom a Tucsonom je jasné už dlho. V druhej generácii sa ale vybrala radikálne smerom k väčšiemu bratovi. Šírka plus 2,5 cm a výška plus 2 nie sú zas až také nárasty, no dĺžka tá je po novom 4,35 metra, čiže plus 14,5 cm. Dizajn hovorí sám za seba. Hyundai s Ionicom 5 vyhlásil vojnu všednosti a všetko, čo prišlo potom, vyzerá absolútne futuristicky. Napríklad toto denné svietenie po celej šírke nie je v autosvete novinkou, ale tu pri Kone naberá úplne nový zmysel. Neprepája totiž svetlomety po bokoch, ako napríklad pri Volkswagenoch, ale stojí samo za seba. Tie hlavné svetlomety sú potom ukryté tu na boku auta. Pozitívum, keď nie sú zapnuté, vôbec ich nevidíte. Negatívum, pri parkovaní si musíte dať dvakrát pozor, či to naozaj vytočíte, lebo inak oprava nezostane len pri plastoch. A rovnako je na tom Kona aj vzadu. Dokonalý červený pásik a blinkre, brzdy a spiatočka pekne po bokoch. No a samozrejme, obrovské logo značky, malý nenápadný nápis Hyundai, ktorý je podľa mňa skôr povinnou jazdou, a Kona veľkými písmenami v strede. Mimochodom, disky sú 17-ky, čiže zlatá stredná cesta v ponuke, nechýba ani SUVčkovo crossoverové oplastovanie, i keď lakované. No a keďže máme strednú výbavu Family, máme už aj tieto čierne strešné lyžiny, ktoré z Kony robia ešte praktickejšie auto. A pri praktickosti pokračujeme aj v interiéri. Druhá generácia si zachovala rovnaký 2,6 metrový rázvor kolies a tak sa nárast v dĺžke prejavil najmä v kufri. Takto to vyzerá, keď kufor medzigeneračne narastie na 407 litrov, čiže plus 46. Automobilka ale hovorí, že z tých 14,5 cm budú profitovať aj cestujúci v kabíne. A tu vzadu je to jednoznačne pravda. Priestoru na nohy tu mám až, na hlavu stále celkom dosť, mohol by som byť aj o centy 2 vyšší. A fakt, že zadné sedenie nebude len núdzovka, dokladá aj lakťová opierka s priestorom na poháre, sieťky v sedadlách pred vami, dvojca USB-C-čiek, ale hlavne výduchy klimatizácie a vyhrievané sedačky. Pred vodičom sa nachádza 12,3 palcový prístrojový štít a rovnakú uhlopriečku majú aj multimédia. Takýto veľký infotainment dostanete už v základe, čo je super. Podporuje zrkadlenie telefónu, má vlastnú navigáciu a rozhranie, ktoré už dobre poznáte z drahších modelov značky Hyundai. Mňa na celom interiéri prekvapila taká dvojtvárnosť. Obrovské multimédia by v európskych značkách znamenali, že všetko sa ovláda cez ne. Ale v Kórei nie. Separátne tlačidlá na jednotlivé funkcie od navigácie až po nastavenia, separátny panel klímy a ešte aj pri USB-C sa môžem samostatným tlačidlom rozhodnúť, či chcem mobil len nabíjať alebo aj prepojiť s autom. Ozaj, a bezdrôtové nabíjanie. Ja osobne ich neznášam, lebo povedzme si na rovinu, ak aj náhodou fungujú, tak len do prvej zákruty, kedy sa vám v tom kastlíku mobil pohne, stratí kontakt a vy si akurát ničíte baterku na telefóne. Tu
dal Hyundai taký vystúpený ostrovček. Vystúpený preto, lebo aj vaše objektívy na mobile sú často vystúpené a tak perfektne zapadá. No a navyše aj pogumovaný, vďaka čomu sa vám mobil naozaj nebude hýbať počas jazdy. Za toto riešenie si zaslúžia Nobelovú cenu. Ono fakt funguje. Každé pre má ale aj svoje proti. A tak po perfektnom riešení stredového tunela a mimochodom aj jeho obrovskej priestrannosti vďaka inšpirácii elektromobilmi musí prísť jedno veľké ale. Veď počúvajte. Jednoducho všetko je tu z tvrdého plastu, čiže bez nejakej gumenej podložky, ktorá vám bude tlmiť nárazy a nebudú vám tu veci lietať a hrkotať, sa prosto nezaobídete. Čistý benzín, 1 liter a v podstate základ ponuky, avšak so 7-stupňovou automatickou prevodovkou. To znamená 120 koní, 200 Nm a zrýchlenie z 0 na 100 za 11,7 sekundy. Naša konfigurácia je prioritne do mesta, svojím výkonom aj dynamikou, ale mňa absolútne prekvapilo, ako ticho je v kabíne v podstate vo všetkých rýchlostiach. Pri 50-ke točím 1500, pri 90-ke 1800 otáčok a 130-ka znamená 2700 otáčok za minútu. To už je celkom dosť, ale stále je prekvapivé, aké to auto zostáva tiché napriek tomu. Za mňa jeden z najväčších highlightov novej Kony. V podstate jediný moment, kedy Konu počujete pracovať, je keď zošliapnete plynový pedál na podlahu. No a ešte ju počujete vždy, keď si ona myslí, že nepracujete vy, respektíve vaša pozornosť na plné obrátky. Prekročenie rýchlosti. To je nový bezpečnostný prvok Európskej únie. Keď náhodou na chvíľu sklopíte oči z cesty, už sa hlási o pozornosť. Keď sa zmení maximálna povolená rýchlosť, jednoducho mám pocit, že tie systémy sú niekedy až príliš citlivé. Na druhej strane, OK, chápem, podľa štatistík príde iba na cestách ročne v Európskej únii o život okolo 20 000 ľudí. Takže je jasné, že s tým chcú niečo robiť. Okrem štandardného režimu ponúkne aj Eco a Sport, čiže je len na vás, ktoré nastavenie motora a prevodovky si zvolíte. Ak chcete, radiť si môžete aj manuálne, padlami pod volantom. Čo ale mňa prekvapilo a odpalilo mi dekel, že aj auto v tejto kategórii a s predokolkou ponúka terénne režimy. Konkrétne sneh, blato a piesok. Čo sa týka pocitov z jazdy, je cítiť, že podvozok by zvládol aj viac ako 1,4 tony, ktoré táto spaľovacia Kona má. Jazda je dosť plavná a mäkkosťou a náklonmi karosérie mi trochu pripomína Citroeny. Inými slovami, iba sa nám potvrdzuje, že v tejto motorizácii bude mesto hlavným operačným priestorom Kony. V zákrute nebudete mať pretekárskú istotu, no nerovnosti ako by ani neexistovali. Spokojnou nohou sľubuje náš 1 liter spotrebu v priemere 5,8 až 6,5 litra na 100 km. A v meste sa za tú vyššiu cifru skutočne odveziete, čo je podľa mňa na auto bez elektrifikácie, ešte k tomu crossover, naozaj dobré vysvedčenie. No a ešte jeden údaj musíte vedieť, konkrétne svetlú výšku. 17 cm v tomto prípade neslúži na jazdu terénom, ale na boj s obrubníkmi. Čuduj sa svete, a my sme sa čudovali tiež. Ak by ste chceli svetlú výšku využiť aj v menšom teréne, Konu dostanete aj ako štvorkolku. A to v tejto veľkostnej kategórii vôbec nie je štandard. Hyundai jednoducho predstavil auto, ktoré má všetky predpoklady na to, aby sa zapáčilo takmer každému. Nie je vyslovene veľké, ale je väčšie. Na ekonomicky zmýšľajúcich pôsobí cenou od, na ekologických nadšencov zas elektrifikáciou. A to všetko s dvojkolkou aj štvorkolkou. Už sa len pozrieť na to, koľko tá cena od vlastne je. Novú Konu ponúka automobilka od 22 590 €. To znamená 1 liter, 6-stupňový manuál a výbavu Comfort. Naša verzia Family s rovnakým 1 litrom, ale automatom stojí 27 490 €. A keď už toto viete, je čas ukončiť naše dnešné video. Nezabudnite odber, like a zvonček. Nech sa vidíme pri ďalšom. Tak vám treba.